Väčšina z vás nemá ani predstavu, o čom je toto video pri prvých záberoch, ale nechajte sa prekvapiť. Ak si pamätáte naše babičky a prababičky, ktoré nosili čepce na ochranu vlasov počas spánku, mám pre vás modernejšiu verziu. Nočné čepce boli v minulosti úplne bežné. Ženy aj muži ich nosili, aby si chránili účes, zabránili zamotaniu vlasov a udržali si teplo v chladných izbách. Dnes máme štýlovejšiu a pohodlnejšiu alternatívu, saténovú čiapku. Tá je ideálna pre všetky typy vlasov, od rovných až po kučeravé a afrovlasy. Určite ste si všimli, že v niektorých filmoch ženy a dievčatá a dokonca aj bábätká s afrovlasmi tieto čiapky nosia ako súčasť svojho štýlu. Najviac ju ocenia ženy a dievčatá s kučeravými a afrovlasmi, pretože pomáha zachovať ich definíciu a zabraňujú vzniku tzv. Chemlonu. A takto sa vyrába saténová čiapka Handmade Slovakia. Ak už máš svoju čiapku, neváhaj a napíš mi do komentára, aké máš skúsenosti, v prípade rady pre iných.